Takže vítam vás, milých divákov. Dneska si ukážeme petardy Apache Warrior. Je tam 6 kusov v balení. Takto to vypadá. Je tam zápalná šnúra. Má to dosť silnú ránu, som to skúšal. TP 3060 Apache Warrior. Zábleskové petardy. Minimálne odstúpiť od musí byť vzdialené, diváci musia byť vzdialení od petardy minimálne 25 metrov. Je to strašne silná rána. V budúcej časti si ukážeme, ako to vybuchuje.